Niekto alebo niečo profesora v noci navštívilo napriek zamknutým dverám aj napriek šerifovi. Na chodbe hostinca Lebo sa v slabej žiarovke pohol tieň. Vitajte pri počúvaní. Toto sú knižné poklady, ja som Alica. V sérii Kráľovné detektívok oživujem klasické detektívky raz od ženských autoriek, inokedy s výnimočnými ženskými hrdinkami, na ktoré sa nezabúda. Dnes je na rade 5. časť príbehu Mŕtvi sa nevracajú od Anity Blackmon. Ak ste zmeškali predchádzajúce diely, odporúčam začať od začiatku, aby ste nestratili niť vyšetrovania. V poslednej časti šerif Latham obvinil Sheelu Kellyovú a profesora Matthewsa z vraždy Thomasa Canbyho. No rieka strhla most a všetci, vrátane podozrivých, zostali odrezaní od civilizácie v hostinci na vrchole hory. Novinár Chad Keith sa tajne dostal do Sheelinej izby, kde sa mu zúfalé dievča priznalo s nevysvetliteľným výpadkom pamäti a k tomu, že sa v jej blízkosti objavili mŕtve zvieratá aj nožnice Dory Canbyovej. Sheila prepadá vízii, že ju ovládla mŕtva Gloria Canbyová, zatiaľ čo Adelaida Adamsová sa snaží zachovať si racionálny pohľad na hypnózu. Dnes pokračujeme epizódou Tieň nenávisti. Poprela som Ele, že stojím na strane Sheely Kellyovej a ani teraz neviem, prečo som sa pri všetkých dôkazoch proti nej nedokázala prinútiť myslieť si o nej, že je vrahyňa. Možno to bolo z časti tým, že šerif vo mne vyvolal čistý odpor. Ako Ela stále opakuje, buď chcem byť stredobodom pozornosti, alebo ničím. A všetci okrem Chata Keitha akoby boli rozhodnutí zvaliť zločin na Sheelu Kellyovú. Za to, že som ju nedokázala považovať za vrahyňu, mohla šťastie aj samotná dievčina. Bola taká úbohá, že som sa zdráhala uveriť, že je vinná. Zdalo sa mi omnoho pravdepodobnejšie, že profesor Thaddeus Matthews využil svoj nečestný vplyv, aby ju postavil do najhoršieho svetla, kým on sám spáchal tú vraždu. Je obeťou toho podlého darebáka, zamrmlala som. Keď som sa už raz rozhodla veriť tomu, čo som si nahovárala, musela som sa podľa toho aj zariadiť. Preto som neposlala po Chata Keitha, aby si prišiel po svoj univerzálny kľúč. Namiesto toho som si pokojne ľahla do postele a dlho som ležala so široko otvorenými očami. Načúvala tichému, zákernému praskaniu starej drevenej stavby a nedokázala som ich privrieť bez toho, aby som videla tú ohavnú ranu na hrdle Thomasa Canbyho. A aby som si nespomenula, že druhá polovica tých ostrých zlatých nožníc sa nenašla. Prisahala by som, že som vôbec nespala. Zjavne som sa mýlila, lebo na druhý deň ráno som sa zobudila o 8:00 podľa cestovných hodín na nočnom stolíku. Dážď prestal, ale po slnku nebolo ani stopy. Bol to jeden z tých skľučujúcich dní, ktoré som si pamätala z môjho predošlého pobytu v hostinci Lebo. Mraky visia nízko nad horou a v studenej sivej hmle sa túlajú dnu aj von oknami. Ako hmla, len vlhkejšie a ešte ponurejšie. Aj topánky mi pri obúvaní pripadali vlhké a biely ľanový golier na mojich čiernych pletených šatách bol ovisnutý ako lacné uteráky v kúpeľni, ktorá zaberala jeden kút mojej izby. Rovnaká kúpeľňa bola aj v Elinej izbe a preto medzi nami, ako som už povedala, neboli prepojovacie dvere. Kým som si čistila zuby, nepočula som nejaké obvyklé hundranie, že zase nie je teplá voda. Okrem kúpeľne sa totiž cez priečku nedalo zachytiť takmer nič. Ale Sheelu Kellyovú som jasne počula, keď zástupca šerifa zaklopal a spýtal sa, čo by chcela na raňajky. Nič. Povedala tichým, bezduchým hlasom. Nie som hladná. Ako chcete, pani, odsekol. Vystrčila som hlavu na chodbu. Samozrejme, že chce nejaké raňajky, povedala som podráždene. Nech jej prinesú veľa horúcej kávy, toast s maslom a vajce. Zástupca šerifa Butch na mňa pozrel, ako by mi najradšej povedal, aby som sa starala sama o seba, no rozmyslel si to, keď som ho schladila pohľadom. Počuli ste, George, povedal staršiemu nosičovi, ktorý ma večer predtým odprevadil do izby. Pokiaľ si spomínam, volal sa Jake, no zdalo sa, že je ochotný reagovať na akékoľvek meno. Odbehol, ako by bol rád, že môže zmiznúť. Butch sa uškrnul.
Bojí sa, že ho chytí strašidlo. Strašidlo? Spýtala som sa. Kývol plecom smerom k dverám Sheely Kellyovej. Ľudia ako on veria na duchov. Georgeovi nevysvetlíte, že to dievča nie je posadnuté upírom. Tvrdí, že ju už videl aj viackrát. Túlať sa tu hore v podobe veľkého čierneho netopiera. Ach, hlúposti. Jasné, lenže Jake prisahá, že ju prichytil, alebo možno to bol ten netopier, ako sa vznáša nad mačkou, ktorú niekto rozsekal na kusy. A vraví, že na druhý deň bola ona na tomto poschodí jediná osoba, keď sa zrazu po schodoch dole rútila ďalšia mačka a vnútornosti jej viseli von. Urobilo sa mi zle, ale snažila som sa presvedčiť samú seba, že je to len tým, že som ešte nič nejedla. Vy predsa neveríte takýmto táraninám? Spýtala som sa ostro. Butch ľahostajne mykol plecom. Nie, povedal. Pochovaní zostanú pochovaní. To dievča je vrahyňa. To hej, ale nezabíja pre nikoho. Iba pre seba. A čo profesor? Spýtala som sa pobúrene. Šerif si myslí, že on je len jej nástroj. Ja by som povedala, že je to presne naopak. Vyhlásila som povýšene. Butch sa na mňa pozrel s cynickou pobavenosťou. Vy teda veríte, že existuje hypnóza? Opýtal sa. Samozrejme, že existuje. Butch sa zasmial. Zvláštne, ako vzdelanie ľuďom pomáha prehltnúť kadejaké hlúpe nápady, povedal spokojne. Ja, šerif, Mart Butler aj koroner Timmons sa netvárime ako akademici, ale len tak nás niečím nikto neoklame. Vlastne nás nik neoklame vôbec. Vieme, čo a ako robíme a šerif Latham nie je chlap, ktorého by zmiatli také bláznivé reči o sugestii a o pomste mŕtvej ženy. A ja som mala v tú noc rovnaký dojem, no pokúšať sa dostať niečo do zástupcovej tupej hlavy bolo zbytočné. Keď som pomaly kráčala chodbou, doľahlo na mňa skľúčenie. A keď som v salóne na prízemí natrafila na Cheta Keitha, vyzeralo, že sa cíti podobne, hoci sa na mňa usmial a hlas mu znel až prekvapivo veselo. Krásne ráno, ak človek prehliadne, že mu hmla siaha až po špičku nosa, povedal. Prikývla som. Niečo nové s mostom? Spýtala som sa. Vraj ho niekde nižšie po prúde už zachytili. Dostať ho naspäť proti prúdu hore nebude problém. Do rozhovoru sa primiešala Fanny Parishová, ktorá viac než kedykoľvek predtým vyzerala ako strapatý psík s malými očkami. Je to hrozné, priam strašné, že musíme zostať na tomto príšernom mieste. Nervózne sa obzrela ponad plece. Celú noc som počula, ako sa tu niekto zakráda. Ani na chvíľu som oči nezažmúrila. Mala som strašný pocit, že keby som zaspala, zobudím sa s podrezaným hrdlom. Od ucha k uchu. Kapitán Bill French za recepčným pultom sa na ňu pozrel so znepokojením. Určite tu nehrozí žiadne nebezpečenstvo, pani Parishová, povedal. Zrejme myslel na to, aký dopad bude mať tento škandál na jeho podnikanie. Keď sú vrahovia pod zámkom a úrady držia stráž, hosťom v dome sa nič nemôže stať. S úradmi na stráži, no iste, vykríkla Fanny. Ako by to niečo znamenalo? Povedzte mi, na čo sú dobré závory a kľúče proti takému človeku, ako je profesor. Ak vie oživovať mŕtvych, prejde rovno cez dvere a všetko. Nezmysel, vyprskla som nahnevane. Profesor predsa nevie oživovať mŕtvych. Fanny si ma ani len nevšimla. Nedá sa z tejto príšernej hory dostať dolu aj inak, než cez rieku? Kapitán French si povzdychol. Uisťujem vás, že hostia v hostinci nemajú dôvod na obavy, povedal neisto. Ela sa jemne dotkla mojej ruky. Ak sa pýtaš mňa, kapitán French si nie je taký istý, ako sa tvári, šepla. Samozrejme, že sa mu nepáči predstava, že by mu uprostred sezóny hostinec zýval prázdnotou a dobre vie, že hneď ako sa otvorí cesta, nastane hromadný útek, povedala som. A veľkou mierou sa o to postarali aj poplašné reči tvojej kamarátky, pani Parishovej. Ela si ma pozorne premerala.
Fanny Perrishová je hlúpa hus, ale v jednej veci má pravdu, povedala potichu. Šerifové opatrenia nezabránili tomu, aby sa väzni v noci motali po dome. Trhlo mnou, lebo som si na chvíľu pomyslela, že Ela vie o včerajšej nočnej návšteve Sheely Kellyovej u mňa v izbe. Ako to myslíš? Zašepkala som. Ani na okamih neverím, že profesor Matthews má nadprirodzené schopnosti, povedala Ela. Nikdy som tomu neverila, Adelaida, nech si tým myslíš, čo chceš, lenže niekto alebo niečo profesora v noci navštívilo napriek zamknutým dverám aj napriek šerifovi. Niekto navštívil profesora? Ani ja som nemohla spať, vysvetľovala Ela. Zdalo sa mi, že počujem tlmené hlasy. Podozrievavo sa na mňa zadívala. Ty si po mojom odchode včera večer v izbe s niekým hovorila, Adelaida? Neklamala som, iba som sa otázke vyhla. Na čo narážaš, Ela? Opýtala som sa s poriadnou dávkou povýšenosti. Zdalo sa mi, zopakovala Ela zamračene, že sa tam niekto rozpráva. Vyšla som na chodbu. Ten zástupca spal ako zabitý, toľko k ochrane zo strany úradov. Chcela som ho zobudiť a povedať mu, čo si myslím o takej nedbanlivosti, veď predsa platíme dane, aby nás chránili. Lenže práve keď som už otvorila ústa, zbadala som na chodbe tieň. Aspoň som si na chvíľu myslela, že je to tieň. Odmlčala sa. No tak, pokračuj, vyhrkla som netrpezlivo. Stál priamo pred profesorovými dverami. Áno. Nemôžem prísahať, že prešiel cez tie zamknuté dvere, Adelaida. Dúfam, že nie. Ale som si istá, že áno, odpovedala Ela. To je nezmysel. Ty sa môžeš posmievať všetkému a všetkým, povedala Ela unavene. Ale nemôžeš poprieť, že sa tu stali a stále sa dejú poriadne čudné veci. Napríklad tieň na chodbe, posmievala som sa. Ako by tá chodba na poschodí nebola plná tieňov, keď ju osvetľuje jediná slabá žiarovka. Lenže ten tieň sa pohol od dverí preč, smerom ku schodom. To bola len tvoja fantázia, odvrkla som. Elin hlas sa zachvel. Vyzeral presne ako obrovský netopier. Ty si zo mňa robíš posmech, alebo čo? Vyletelo zo mňa. Nie, povedala Ela ticho a pokorne. A zvláštne bolo, že práve to na mňa zapôsobilo viac, než všetko ostatné, čo povedala. Pre Elu Trotterovú bolo nezvyčajné byť taká pokorná. Nerobím si z teba posmech, Adelaida. Vyzeralo to ako netopier, celé čierne a beztvaré ako obrovský netopier so zloženými krídlami. A vzdialilo sa to ku schodom bez jediného zvuku. Bola som presvedčená, že Elu oklamala fantázia, hoci mi predsa len napadlo, či Chet Keith nemá v tomto dome monopol na všetky univerzálne kľúče. Predpokladám, že si zobudila zástupcu šerifa a požiadala ho, aby to prešetril, povedala som Ele. Vzdorovito na mňa pozrela. Nie som od prírody taká, že by som strkala nos do cudzích vecí ako niektorí, ktorých by som vedela menovať, takže nič také som neurobila. Zamkla som sa, vrátila sa do postele a, ak ťa to poteší, schovala som hlavu pod perinu a zostala tam. Musela som sa na ňu pozrieť poriadne prísne, lebo sa hneď vzpriamila a nasadila urazený výraz. Predpokladám, že ty by si za tým niečím hneď vybehla a hnala by si to až do jeho brloha, povedala tónom, ktorý mal byť očividne ostrý. Ak sa niekto za šerifovým chrbtom stýka s väzňami, má právo sa o tom dozvedieť, vyhlásila som slabým hlasom. Ela pokrútila hlavou. Rozmyslela som si to, povedala. Keď som si nechala poslať tú knihu, Adelaida, mala som, ako som vravela Fanny Perrishovej, v úmysle profesora usvedčiť. Inými slovami, chcela som strčiť nos do toho, čo sa v tomto úbohom dome deje. Lenže striasla sa a uprela na mňa pevný pohľad
To bolo predtým, než sa Sheily Kellyovej zmocnila tá diabolská vec, ktorá mrzačí túlavé mačky, škrtí kanáriky a podrezáva ľuďom hrdlá. Keď už sme pri tom, Ela, povedala som zamračene, vyzerá to tak, že som tú knihu ani nepriniesla, teda aspoň nie je v mojej batožine. Nikde. Vďaka Bohu, vykrikla Ela, no hneď na to si ma premerala prísne. Poznám tvoju slabosť, Adelaida. Pchať sa do vecí, do ktorých ťa nič nie je. Ale toto je jedna rada, ktorú by si mala vziať k srdcu. Nechaj tú diabolskú záležitosť tak, presne ako to odteraz plánujem ja. Po týchto slovách už aj vykročila do jedálne, ktorej dvere práve v tej chvíli kapitán French do Korán otvoril. Deň bol ponurý a mraky viseli nad horou tak nízko, ako keby ju prikryli mokrou sivou perinou. V jedálni preto zasa svietil veľký luster so zeleným tienidlom. Hostia prichádzali na raňajky po jednom, po dvoch a vyzerali ešte strhanejšie a vyčerpanejšie než včera večer. Nikto zjavne netúžil byť sám. Všimla som si, ako Fanny Perishová pozvala k svojmu stolu mladú mamičku, ktorá bola na seanse a krátko na to sa k ním pridal aj ten starší pán s tráviacimi ťažkosťami, čo dostal odkaz od brata Petra. Ela na mňa urobila grimasu a povedala: hneď ráno bude obhliadka a Fanny je z toho celá roztrasená. Nemusela som odpovedať, lebo v tej chvíli vošla do jedálne Judy Oliverová a ponáhľala sa rovno k nám. Nebude vám prekážať, ak si sadnem k vám? Spýtala sa trochu za dýchanie. Nadvihla som obočie. Z Canbyho skupiny sa dovtedy ukázal iba Jeff Wayne. Sedel sám a tváril sa, že je pohltený novinami, hoci, samozrejme, nejaké čerstvé ranné noviny tam neboli. A ja som si bola istá, že ten pokrčený hárok v ruke používa len ako štít, za ktorým si ukrýva tvár. Dnes ráno neznesiem ani vlastnú spoločnosť, povedala Judy. Ani raz sa nepozrela na Jeffa Wayna a jediným náznakom, že si ju všimol, bolo mimovoľné trhnutie ruky, v ktorej držal noviny. Samozrejme, posaďte sa, povedala Ela srdečne a venovala mi vzdorovitý pohľad. Ela a ja málo kedy máme rady rovnakých ľudí, no ja som iba znova nadvihla obočie a na moje prekvapenie Judy Oliverová prudko zčervenela. S Jeffom sme sa nepohádali ani nič také, vyhlásila tónom na silu veselým, aspoň tak mi to pripadalo. Lenže zachytila dých a začala odznova. Viete, my sme vlastne nikdy neboli. Myslím, bola to chyba, že sme si mysleli, že sme do seba zamilovaní. Zvedavo som na ňu hľadela. Ani len jeho meno nedokázala vysloviť bez toho, aby sa nezajakala. Nedokázala sa mi pozrieť do očí a ruka jej mimovoľne zablúdila k tomu malému kúsku, ktorý jej chýbal z ucha. Jeff bol zamilovaný do Glórie, povedala, a stále je. Tak som to včera večer počula aj od neho, poznamenala som sucho. Zamračila sa na mňa. Je to pravda. Lenže vy ste tomu až do včera neverili, povedala som, a vaša sesternica Gloria zomrela s tým, že tomu verila. Jej malá špicatá tvár sa zvraštila, ako by sa mala každú chvíľu rozplakať. Nemáte právo posudzovať ľudí podľa toho, čo si Gloria Canbyová myslela alebo hovorila, vyhrkla. Bola to príšerná osoba. Pery sa jej roztriasli. Viem, že o mŕtvych sa nemá hovoriť zle, ale Gloria bola o 3 roky staršia než ja. Keď nám zomrel otec, mala 16 a Patrick a ja sme prišli bývať k tete Dore. Nemali sme ani halier, nemali sme kam ísť a Gloria nám ani na chvíľu nedovolila zabudnúť, že žijeme z milodarov. Cítila som, ako vo mne mekne odpor a Ela to musela zbadať, lebo sa na mňa triumfálne pozrela. Uvedomila som si, že to všetko už počula. Musela som nosiť Glóriine staré šaty, pokračovala Judy trpko. Teta Dora by mi bola kúpila nové a strýko Tomás nebol lakomý, pokiaľ mal možnosť rozhodovať, lenže Glória mi závidela všetko, aj nových kamarátov. Vyvádzala pri každej novej stužke do vlasov a keď sa ľudia správali, ako by ma mali radi, zúrila.
Rozprávala o mne hrozné veci, len aby ich odo mňa odradila. Tvrdila, že som malá potvora. Že sa mi nedá veriť, že vám neukradnem peňaženku, alebo vám za chrbtom nepreberiem nápadníka. Ľudia sa zvyčajne nenechajú veľmi oklamať takýmto ohováraním. Povedala som, ak niekoho poznajú, urobia si vlastný názor. Lenže nikto ma poriadne nepoznal, povedala Judy. Vždy som musela robiť spoločníčku tete Dore. Ak ste k nám nechodili často, nemohli ste ma dobre poznať. Jeff Wayne k vám po zásnubách s vašou sesternicou chodil často? Nadhodila som čo najzdvorilejšie. Judy sa strhla. Áno, povedala. Jeff chodil často. Možno sa vás niekedy zastal proti Glórii? Ščervenela. Áno, zastal. Priznala a potom rýchlo dodala. Ale nebolo to preto, že by sa do mňa zamiloval, ako si to Glória myslela. Vôbec nie. Len ona ku mne naozaj bola odporná. Dopovedala vášnivo. Jeff to vie. Ellen a Lila tiež. V rodine vám každý povie, ako Glória rada trápila zvieratá aj ľudí. Čokoľvek, čo dokázala prinútiť trpieť. Vy ste ju všetci nenávideli? Opýtala som sa. Áno, vykríkla. Ako by sme mohli inak? Boli sme chudobní príbuzní a ona zbožňovala ponižovať nás. Nič ju nebavilo viac, než nás vyprovokovať do zúrivosti. Zabávalo ju to, lebo sme boli takí bezmocní. Bezmocný? Zopakovala som. Mne sa zdá, že ste mohli urobiť veľa vecí. Pokrútila hlavou. Nie, povedala. Boli sme úplne bezmocní. Mohli ste sa obrátiť na tetu? Navrhla som. Glória vždy dokázala presvedčiť tetu Doru, že čierne je biele. Alebo na strýka? Nedala som sa. Znova pokrútila hlavou. Nemalo zmysel chodiť za strýkom Thomasom s problémami. To by ste skôr vytiahli súcit alebo pochopenie z počítadla. Vždy ste mohli odísť z domu, povedala som stručne. Ale veď som vám vravela, ohradila sa. Nemali sme peniaze, iba to, čo nám strýko Thomas občas dal. Mohli ste si nájsť prácu. Aj iní ľudia s bohatými príbuznými si ju našli. Podotkla som podráždene. Myslíte si, že sme to neskúšali? Vykríkla. Každý z nás to skúšal. Patrick bytostne nenávidí prácu kontrolóra v strýkovej firme. Patrick nemá hlavu na čísla. Chcel sa venovať letectvu a myslím, že by v tom bol celkom dobrý. Lenže strýko Thomas z neho bol rozhodnutý urobiť účtovníka. To bolo jediné vzdelanie, ktoré bol ochotný platiť. Takže Patrick znovu a znovu zlyhával, kým nakoniec prešiel vysokou školou a odvtedy zlyháva ďalej. Hoci je viceprezidentom strýkovej firmy. Vravia, že v kancelárii nestojí ani za deravý groš. A už niekoľkokrát dal výpoveď, lenže viete, aké ťažké bolo zohnať prácu od čias krízy. A napokon strýko Thomas bol bohatý človek. Keď sa Patrick pokúšal uplatniť inde, ľudia mu povedali, že by mu predsa mal dať prácu jeho strýko. To isté vravel aj Ellenovi. Krivo sa usmiala. Viete, že dnes vám nedajú ani podporu, ak má niekto z rodiny dosť peňazí, aby vás uživil? Zdá sa mi, že som o tom niečo počula, priznala som. Ellen neznáša, že je v strýkovej kancelárii len figúrkou. Neznáša to rovnako ako Patrick. Možno ešte viac, pokračovala Judy. Ellen chcel písať. Raz dokonca ušiel a začal písať román, lenže vtedy nešťastne vypukla epidémia šarlachu. Ellen má odjak živa smolu. Ťažko ochorel. Dali to strýkovi vedieť a ten ho samozrejme nechal priviesť domov. Glória našla ten román a spálila ho. Ale až potom, čo si z neho zapamätala celé kusy. Potom ich pred ľuďmi recitovala a smiala sa, až sa za brúcho chytala. Bolo to dosť amatérske, alebo to aspoň tak znelo, keď to prednášala ona. V každom prípade Ellenovi tým definitívne zmarila pokus stať sa spisovateľom. A potom sa samozrejme zoznámil s Lilou a tá si ho vzala pre strýkové peniaze a potom už musel zostať. Pozrela som ponad jej hlavu. Ellen Atwood s manželkou práve vchádzali do jedálne. On bol veľmi bledý a pod očami mal tmavé kruhy. No krásna Lila bola najsviežejšia bytosť, akú som toho rána videla. Zamračila som sa.
Zdá sa mi trochu pritiahnuté za vlasy, že by sa Lila Atwoodová vydala za vášho bratranca kvôli strýkovým peniazom. Pokiaľ viem, peniaze idú vašej tete. Nijako nie je isté, že Ellen dostane veľký podiel. V čase sobáša, keď Gloria Canbyová ešte žila, musela byť šanca, že Ellen zdedí strýkové bohatstvo ešte menšia. Ach, vy to neviete? Spýtala sa Judy, ako by to bola všeobecne známa vec, a v ich kruhoch zrejme aj bola. Lilina rodina bola hrozne na mizine. Otec podpísal nejakú zmenku alebo niečo také a nedokázal to splatiť. Mal veľké problémy. Myslím, že mohol pokojne skončiť aj vo väzení. Strýko Thomas to zaňho zaplatil. Hľadela som na ňu s úžasom. Chcete povedať, že ju váš strýko svojmu synovcovi prakticky kúpil? To dievča včera večer hovorilo pravdu, povedala Judy tlmeným hlasom. Strýko Thomas sa rád hral na Boha, ale ako chlapec bol strašne chudobný. Raz mi povedal, že celý jeden týždeň nemal čo jesť, iba surovú repu. Asi vtedy v ňom vznikla predstava, že na ničom nezáleží, len na peniazoch. V každom prípade aj preto zaplatil tú zmenku za Lilinho otca. Viete, aj so strýkovými miliónmi sme nikdy nepatrili medzi spoločenskú smotánku. Viete, aká je teta Dora v takých veciach neschopná a Glóriu vyhodili z 3 prestížnych dievčenských škôl. Raz za to, že zbičovala ušľachtilého koňa až krvácal, keď ju učili jazdiť. Raz za niečo otrasné, nikdy som sa nedozvedela čo urobila jednej úbohej učiteľke francúzštiny, ktorá sa ju pokúsila napomenúť, lebo do prekladov potajomky pchala oplzlosti. Skrátka, hoci strýko minul na jej uvedenie do spoločnosti celé imanie, Glória nezapadla do tých najlepších spoločenských kruhov. A tak bola Lila darom z nebies. Chcete povedať, že mala správne spoločenské kontakty? Áno, povedala Judy. Keď si vzala Elena, začali k nám chodiť na návštevy tí najlepší ľudia a pozývali nás. Takže strýko Thomas mal asi v istom zmysle pravdu. Zdá sa, že ak máte dosť peňazí, všetko je možné. Krivo sa usmiala a ja som sa na stoličke trochu naklonila dopredu. A Sheila Kellyová mala včera večer pravdu ešte v niečom však? Spýtala som sa. Judy zovrela drobnou rukou o kraj stola. Ako to myslíte? Všetci ste nenávideli Thomasa Canbyho, povedala som. Z tváre jej zmizla všetka farba. Áno, povedala napokon. Všetci sme ho nenávideli z celej duše. Bolo úplne zjavné, keď nás šerif Latham nahnal do tej pochmúrnej salónnej izby na prízemí hostinca Le Beau, že aspoň preňho je obhliadka len číra formalita. Skladacie dvere boli, prvý raz, čo si pamätám, zatvorené, takže sme boli ušetrení pohľadu na telo Thomasa Canbyho, natiahnuté na červenej pohovke v kúte vedľajšej izby. Hoci porodcovia na začiatku konania vošli, prezreli si mŕtve telo a vrátili sa na svoje miesta s výrazom, ako by trpeli morskou chorobou. Myslím, že všetkým sa nám uľavilo, keď zástupca šerifa Butch tie skladacie dvere znova privrel. Koroner, zvednutý drobný starček menom Timmons, doktor Riley Timmons, mal čo robiť, aby vôbec zohnal porotu, keďže most bol strhnutý. Napriek tomu sa našiel vychudnutý starý chlap, ktorý, ako sa zdalo, nahore poľoval a kládol pasce a celý rok býval v chatrči za hostincom. Mladík, čo pri hostinci prevádzkoval čerpaciu stanicu, 2 hostia, starší páni, ktorí si očividne prijali byť kdekoľvek inde, a napokon aj samotný kapitán Bill French. Veď to nie je nič, len formalita, vysvetľoval šerif Latham. Koroner Timmons prikývol a Chet Keith a ja sme si vymenili zamračený pohľad. Bolo nám obom jasné, že koroner je len zrkadlom šerifa. Vaša úloha, poučil porotu šerif Latham, je podľa najlepšieho vedomia a svedomia rozhodnúť, ako tento muž prišiel o život a kto to podľa vás urobil. Potom je na veľkej porote, aby podala obžalobu. Nikomu z poroty sa po tých slovách nezlepšila nálada a už vôbec nie, keď vošla Sheila Kellyová s Martom Butlerom.
Musela cítiť, že na ňu všetci hľadia, no ani raz nezdvihla hlavu, kým ju zástupca šerifa viedol na stoličku vedľa stola, za ktorým sedel koroner a po jeho pravici šerif Latham. V každej črte jej sklonenej postavy bolo vidieť zúfalstvo. To sa však nedalo povedať o profesorovi, ktorého do miestnosti priviedol zástupca Butch. Večer predtým by som prisahala, že profesor Thaddeus Matthews je na pokraji kolapsu. No teraz vyzeral, ako by dostal novú chuť do života. Bol priam čulo veselý a pohľad, ktorým si nás všetkých premeral, bol plný sebaistoty. Vlastne to bolo až takmer arogantné. Prečo je taký spokojný? Zamrmlala som Chatovi Keithovi, ktorý sedel priamo za mnou. Keby sme to vedeli, boli by sme o dosť bližšie k pravde, odvetil. Obaja sme sa trochu naklonili dopredu, aby sme lepšie videli Doru Canbyovú, ktorá práve v tej chvíli vošla do miestnosti s Judy pod pazuchou. Presne neviem, čo som očakávala, ale prekvapilo ma, ako dobre vdova Thomasa Canbyho toho rána vyzerala. Takmer ako by aj ona dostala novú chuť do života. Hoci jej synovec Patrick za ňou pribehol s vankúšom a sivým pleteným šálom a druhý synovec Ellen sa tváril, že jej podopiera ruku, kráčala celkom pevne na svoje miesto vedľa Lily Atwoodovej. A ak pani Canbyová včera večer ronila slzy za manžela, dnes to na nej nebolo vidno. Mňa na pohreb úbohého Thea museli niesť, zasičala Fanny Parishová. Ale ona? Tá predsa Thomasa Canbyho nemohla mať rada. Nikto nemohol. Ela, ktorá sedela medzi Fanny a mnou, stisla pery. Škoda, že rubáše nemajú vrecká, aby si mohol všetky tie peniaze zobrať so sebou. Hoci som s ňou súhlasila, nepovedala som nič. Pozorovala som Doru Canbyovú, ako sa pokúša usmiať na Sheelu Kellyovú. Myslím, že pani Canbyová by bola k dievčaťu aj pristúpila a prehovorila by s ňou, lenže Lila Atwoodová jej položila ruku na rameno. Nerobte to, teta Dora, povedala ticho. Nevidíte, že je na pokraji síl? Gloria sa, Lila, nikdy nenechá zastrašiť, namietla Dora Canbyová. Napriek tomu sa oprela dozadu do kresla a za ňou si Jeff Wayne prešiel rukou po čele. Všimla som si, ako si Judy dávala pozor, aby sa na ňo ani nepozrela a akú námahu si on dával, aby sa jej nepozrel do očí. Rovnakú námahu, akú vynakladal Ellen Atwood, len aby sa vyhol pohľadu svojej ženy. Hogan Brewster si naopak pritiahol stoličku k Lile a niečo jej pošepkal. Asi niečo frivolné, lebo sa pritom usmieval, no ona mu neodpovedala. Koroner zaklopal, aby naznačil, že zasadnutie sa začína a potom celý nervózny a nesvoj zavolal na výsluch šerifa Lathama. Šerif, skôr dôrazne než gramaticky správne, rozpovedal okolnosti, za akých ho mŕtvý muž zavolal do hostinca Le Beau. Povedal, že Thomas Canby veľmi naliehal, aby policajti prišli ešte v tú istú noc. Bol rozhodnutý zbaviť sa toho šarlatána a toho dievčaťa, vysvetľoval šerif Latham a vrhol na profesora temný pohľad. Profesor ho prijal s úplným pokojom. Moment, zasiahol do toho Chat Keith. Povedal vám pán Canby, že vás potrebuje preto, aby ste zatkli profesora Matthewsa a slečnu Kellyovú? Šerif Latham sa na rušiteľa zamračil. No pokiaľ som mohla vidieť, na mladíka to neurobilo ani najmenší dojem. Vy nie ste na lavici svedkov, odsekol, a nemáte právo sa do toho miešať. Vystrela som sa na stoličke. Mala som dojem, šerif Latham, povedala som čo najkritickejším tónom, že ide o prísne neformálne vypočutie. Ak budete trvať na formalitách, viem vám pripomenúť niekoľko vecí, pri ktorých ste nepostupovali práve ukážkovo. Bravo, len mu dajte, zašepkal mi za chrbtom Chat Keith. Koroner Timmons si nervózne odkašľal. Myslím, že sa nesnažíme byť príliš byrokratickí. Ale chcete pravdu, odsekla som. Či nie? Ostro som sa pozrela na šerifa Lathama, ktorý sa hneď chytil. Samozrejme, že chceme pravdu, vyhlásil bojovne. Výborne, povedal Chat Keith, tak odpovedzte na moju otázku. Šerifova červená tvár stuhla od podráždenia. Nepáčilo sa mu, že mu situácia hrozí vyklznúť z rúk, lenže nevedel, ako tomu zabrániť.
Bola pravda, ako som mu pripomenula, že keby chcel celé vyšetrovanie postaviť na formálnych základoch, vo viacerých bodoch urobil chyby. Neviem, či pán Canby doslova povedal, že chce, aby som sem prišiel a zatkol profesora Matthewsa a slečnu Kellyovú, priznal. Ale vzhľadom na to, čo sa stalo, je to tak nejak samozrejmé. V skutočnosti, povedal Chet Keith, nie je pravda, že vám Thomas Canby vlastne nepovedal, prečo vás volá? Šerif sa nepohodlne zavrtel. No, nie tak priamo. Všimla som si slečnu Maureen Smithovú, ktorá sedela čo najbližšie pri Chetovi Keithovi, ako si viditeľne odľahčene vydýchla. Zrejme sa bála, že ju zavolajú svedčiť o telefónnom rozhovore, ktorý počula, ak ho priam neodpočúvala, a ktorý napriek zákazu vyrozprávala Chetovi Keithovi. Vy ste si len domysleli, šerif Latham, na základe toho, čo sa neskôr stalo, že Thomas Canby chcel, aby ste z hostinca odstránili profesora a slečnu Kellyovú. Povedala som prísne. Šerif sa na mňa zamračil. A čo teda chcel? Odsekol a bolo na ňom vidno, ako ho to rozčuľuje. Chet Keith sa uškrnul. Mala som pocit, že ho otázka, ktorú sám otvoril, ani veľmi nezaujíma. Skôr mi zišlo na že šerifa chcel dotlačiť do situácie, v ktorej by sa mohol zapojiť do vyšetrovania. Ak to bol jeho zámer, spolu sa nám to podarilo. Vzhľadom na šerifov postoj som s radosťou využila výhodu, ktorú sme získali. Nie je možné, že si vás pán Canby zavolal kvôli tomu pokusu o vraždu, ktorý sa odohral včera popoludní? Spýtala som sa. Alebo ste o ňom ani nepočuli? Jasné, že som o tom počul. Odvrkol šerif. Nie som hluchý a hádam sa tu za posledný mesiac nestalo nič, o čom by som nevedel. Významne sa pozrel na Fanny Parrishovú a ja som si spomenula, že ho včera večer dlho zdržala a dnes ráno opäť. Tak potom, povedala som, môže to pokojne znamenať, že to vaše privolanie vôbec nesúviselo s profesorom Matthewsom ani so slečnou Kellyovou. Môj tón bol zámerne polemický, ale hoci som videla, že to šerifa Lathama provokovalo, viditeľne sa snažil pripomenúť si, že je na lavici svedkov uprostred výpovede. Toto nie je miesto na takéto doťahovanie sa, pani, zavrčal. Ako som vravel, Canby po mňa poslal a ja som prišiel so svojimi 2 zástupcami. Potom pokračoval v pomerne podrobnom, ale dosť presnom opise svojho príchodu do hostinca a objavení tragédie. Bolo jasné, čo sa stalo, vyhlásil vzdorovito. To dievča Canby ho zabilo. Jeho ženu mala omotanú okolo prsta a Canby tomu chcel spraviť koniec, tak mu podrezala hrdlo. Ak máme byť precízni, šerif Latham, podotkla som uhladene, musela by som vám pripomenúť, že vašou úlohou nie je poskytovať porote svoje názory, ale predkladať dôkazy, ktoré ich podopierajú. Šerif sa na mňa pozrel, ako keby som bola osa, ktorá mu práve vletela pod košelu. Dôkazy predložím, to si píšte, zareval, odkráčal naspäť ku koronerovi a začal s tým drobným mužom manipulovať, ako by to bola bábka, ktorej šnúrky drží v rukách iba šerif Latham. Hoci sa mi to zdalo zbytočné, každý, kto bol prítomný pri osudnej seanse, musel vypovedať, čo sa stalo. Výpovede boli nápadne podobné, v podstatných bodoch sa nelíšili. Čistá strata času, zamrmlala som. To áno, pripustil Chet Keith, ale šerif nie je hlúpy. Vie, akú hodnotu majú nahromadené dôkazy. Významne sa pozrel na porotu a potom na dievča v lacných čiernych šatách, ktoré sedelo so sklesnutou hlavou a rukami zloženými v lone. Vzdychla som si. Nebolo pochýb, že každý z nás, kto vypovedal, ešte viac zhoršil situáciu Sheely Kellyovej. Napokon, čo sme mohli robiť, ak nie opakovať stále to isté? Že sa z nej údajne stala dcéra Thomasa Canbyho. Pred zhasnutím svetla sa mu vyhrážala násilím a keď sa svetlo znova rozsvietilo, bol mŕtvy. Hoci sa ho na to koroner nepýtal, bol to Chet Keith, kto počas svojej výpovede nahodil otázku lampy v salóne. Predpokladám, že šerif už preveril, prečo zhasla práve v tej rozhodujúcej chvíli, poznamenal. Rumenec na šerifovej tmavej tvári bol viac než dosť jasným dôkazom, že neurobil nič také.
Nevidím, aký je v tom rozdiel, prečo tá lampa zhasla. Ohradil sa. Mne sa zdá, že v tom je veľký rozdiel. Odvetila som pohotovo, lebo od prírody som nebola schopná súhlasiť s nejakým názorom, ktorý vyšiel z úst toho pána. Chet Keith prikývol. Kábel bol vytrhnutý zo zásuvky, ako ste si šerif pri prehliadke iste všimli. Z výrazu šerifa Lathama bolo vidno, že si nevšimol. Lampa bola pripojená dlhým predlžovacím káblom k zásuvke úplne na druhej strane izby. Pokračoval novinár. Zástrčka v nej nesedí dosť pevne. Stačí najmenšie potiahnutie a vytiahne sa. Myslím, že mi to potvrdíte, pán profesor. Profesor Matthews sa strhol a nervózne si poťahoval čiernu viazanku. Prosím? Spýtal sa. Hovorím, zamrmlal Chet Keith, že lampa na stole, ktorú ste zapojili ešte pred začiatkom seansy, bola pripojená k zásuvke na druhej strane izby cez zástrčku, ktorá sedela dosť voľne. Profesor dvakrát prehltol, kým odpovedal. Pokiaľ si spomínam, áno. Aký je v tom rozdiel? Dožadoval sa šerif znova. Ako si pamätám, kábel bol v dosahu profesora aj dievčaťa. Ktorýkoľvek z nich ho mohol nohou odkopnúť. Ktorýkoľvek z nich, alebo ktokoľvek iný na pravej strane kruhu. Doplnil Chet Keith pokojne. Trochu som sa zľakla. Spomenula som si, ako som počas včerajšieho Sheilynho výstupu cítila, že mi čosi lezie po členku. A keď som sa pozrela, zistila som, že to bol len kábel od lampy. Na pravej strane kruhu? Zopakoval šerif zamračene. Kábel sa tiahol zvnútra kruhu od pravej strany stola až na druhú stranu miestnosti, vysvetlil Chet Keith. Ale veď sme boli všetci na tej strane, vyhrkla Judy Oliverová a hneď na to pevne stisla pery. Oči sa jej v zblednutej tvári rozšírili. Chet Keith ich začal odpočítavať na prstoch. Áno, slečná Oliverová, povedal, vy, vaša teta, vaši bratranci a vaši priatelia, pán Wayne a pán Brewster a slečna Adelaida Adamsová ste boli v takej pozícii, že ste mohli kábel lampy vytrhnúť zo zásuvky. Vy chcete naznačiť, že Judy, Ellen a my ostatní s tým máme niečo spoločné? Rozkrikoval sa Patrick Oliver. Ak áno, tak vás varujem, my to nebudeme tolerovať. Chet Keith sa usmial. Počkajte chvíľku, zamyslel sa nahlas. Neboli ste to vy, kto prvý zoznámil vašu tetu s profesorom Matthewsom? Chlapcova drzosť z neho zrazu vyprchla, ako by pneumatika práve narazila na klinček. Vzali sme tetu Doru do kina v Carrolltone, kde profesor predvádzal nejaké kúsky, ak to máte na mysli. Zamrmlal urazene. Myslel som, že ju to pobaví. Áno? Ja som nevedel, že tam bude aj nejaký podvodný špiritista. Zamrmlal chlapec. Naklonila som sa dopredu a úprene sa na ňo zahľadela. Čiže podľa vás je profesor podvodník? Jasné, že je, vykríkol Patrick Oliver vzdorovito. Pozrela som sa na profesora Matthewsa. Spokojne sa usmieval. Vy ste nevedeli, keď ste sestru a tetu nahovorili, aby šli do kina v Carrolltone, pokračoval Chet Keith, že profesor bol súčasťou programu? V malomestských kinách nebývajú medzi filmami varietné výstupy. Odvrkol chlapec mrzuto. To nebola moja otázka, zamrmlal Chet Keith. Pýtal som sa vás, či ste vedeli, že profesor je súčasťou programu. A ja som vám povedal, že som nevedel, vyhlásil chlapec podráždene. Ste si tým úplne istý? Samozrejme, že som si istý, odsekol Patrick Oliver. Všimla som si, ako sa jeho sestra s hrôzou v očiach posunula bližšie k nemu. Do hostinca Le Beau ste dorazili ráno, v ten istý deň, keď ste vzali sestru a tetu na predstavenie v Carrolltone, ak sa nemýlim, povedal Chet Keith. No a? Odsekol Patrick Oliver. Kedy ste prišli do Carrolltonu? Veď ste to práve povedali, zavrčal Oliver. Ráno v ten deň, keď som vzal tetu Doru do toho prekliatého kina. Chcete povedať, že ste išli rovno z vlaku do hostinca? Spýtal sa Chet Keith. Skôr, než sa do toho zamotáte, pán Oliver, mal by som vás upozorniť, že hoci sme odrezaní od mesta,
Telefón stále funguje. Až neskôr mi došlo, ako veľmi Chet Keith využíval fakt, že hoci sme fyzicky uviazli v Mount Lebo, drôty do mesta neboli prerušené. Dalo sa dovolať von a podľa potreby aj poslať telegram. Z rôznych dôvodov, pokračoval novinár, som považoval za rozumné preveriť si vás, Oliver, a hlavným dôvodom bola vaša tajná návšteva včera v noci na 2. poschodí. Chlapec zbledol. Netuším, o čom hovoríte. Povedal v márnej snahe zachovať si svoju obvyklú drzosť. Včera v noci som na 2. poschodí nebol. Nepomôže vám, keď budete klamať, mladý pán, povedala som jedovato. Videla som vás na vlastné oči. Patrick Oliver si zahryzol do pery a zamračil sa na mňa, ako by mi najradšej zakrútil krkom. Zvedavá stará sliepka, zamrmlal. Chet Keith sa uškrnul. Trváte na tom, Oliver, že ste po príchode do Carrolltonu šli rovno do hostinca? Počujte, skočil mu do reči Jeff Wayne zúrivo. Kto tu vlastne vedie túto obhliadku? Zamračil sa na šerifa Lathama. Budete tam sedieť ako truľo a necháte tohto všetečného reportéra a tú starú dievku s jazykom ako britva, aby si to tu riadili po svojom? Všimla som si, ako mu Judy Oliverová venovala vďačný až vášnivý pohľad a hneď na to si spomenula, že má odvrátiť zrak. Asi by ma ten prívlastok mal uraziť, lenže nepočula som ho po prvý raz a tak ma to nevyviedlo z miery. Skôr naopak. Šerif Latham sa rovnako ako ja chce dopátrať k pravde. Nie je tak, šerif? Poznamenala som s ironickým úsmevom. Šerifové veľké ústa sa otvorili ako rybe, ktorá lapá po dychu. No Chet Keith mu nedal šancu prehovoriť. Možno by ste radšej vysvetlili koronerovi, Oliver, prečo nechcete priznať, že ste pred príchodom do hostinca strávili 1 celú noc v Carrolltone, povedal. Ste blázon, ohradil sa Patrick Oliver. Nie, povedal Chet Keith celkom priateľsky. Ja len, podobne ako slečna Adamsová, mám slabosť, pokiaľ ide o pravdu. A vy klamete, Oliver. Klamete o celej tejto veci. Rozprávate od veci. Zamrmlal chlapec a zovrel pery. Hmla nad Mount Lebo hustne a s ňou aj podozrenie, že vrahyňou možno nie je zlomené dievča, médium v rukách špiritistu, ale niekto, kto v tú osudnú noc sedel v kruhu pri stole spolu so všetkými ostatnými účastníkmi seansy. Šerif Latham sa stále drží svojej verzie, no v salóne hostinca Lebo práve zaznelo niečo, čo hmla vonku neschová. Thomasa Canbyho nenávideli všetci a každý z nich mal v tú noc na dosah kábel lampy. Akú rolu to ešte zohrá? V nasledujúcej časti budeme pokračovať vo vyšetrovaní a dozvieme sa viac o tom, prečo Patrick Oliver predstavil tetu Doru profesorovi šarlatánovi, prečo bol v meste pod Mount Lebo už o deň skôr a o čom všetkom možno ešte klame. Teším sa na vás opäť o týždeň. Nezabudnite si zapnúť odber a dovtedy sa majte s pevnými nervami, keď sa okolo vás zatiahne hmla, s citom rozoznať varovanie od klebiet a s vedomím, že tie najtemnejšie tajomstvá nevznikajú v tme, ale v srdciach. Alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.